Skákanie do reči, pretláčanie svojho názoru a neustále prerušovanie a možnosť pomaly nedokončiť vetu asi takto pôsobil Braňo Závodský v relácii Rádia Express s prezidentským kandidátom Petrom Pelegrinim. Neustále sa snažil o podsúvanie názoru, že by mal odstúpiť, pretože ako prezident pre ľudí spraví menej ako predseda parlamentu. Následne využil tvrdenia niekoho, koho roky ignorujú, ale tu sa im to evidentne hodilo Štefana Harabina, ktorý tvrdí, že Pelegrini nemôže kandidovať, pretože je predseda Národnej rady. No a zaklincoval to, keď sa pýtal, prečo neodstúpil, keďže môže využívať výhody predsedu parlamentu a vo verejnosti sú z toho nervózni, že práve tu môže zneužívať pozíciu verejného činiteľa. Je však zaujímavé, že keď Heger zakladal stranu demokrati dokonca ako premiér, tak vtedy boli všetci ticho a bolo to v poriadku. Heger vtedy okato zneužíval svoje postavenia a vládne limuzíny na prezentovania svojej strany. Následne sa debata zvrhla do čistej bulvárnej roviny, kde sa už spomínal Matovič a jeho skryté informácie, ktoré na Pelegrínyho má. Samozrejme nemohla chýbať otázka ohľadom škatule od šampanského, kde malo byť 150 tisíc eur, ktoré dal Pelegrini mu podnikateľ výpoch. Závodský neúmerne útočil a ironicky hovoril o blbých náhodách v prípade trestného zákona a jeho obvinenia. Dokonca boli opakované momenty, kedy Pelegrini žiadal moderátora, aby sa už nevracal k veciam, ktoré sám uzavrel. Asi v takomto duchu sa niesla celá relácia, kde bolo evidentné a jasné, na akej strane brehu závodský stojí a komu chce tým pomôcť vo voľbách.